Blíži sa adventné obdobie a s ním aj čas, keď si môžeme vyrobiť vlastný adventný veniec, ktorý je osobnejší ako ten z obchodu. Na výrobu adventného venca potrebujeme základ, vetvičky, sviečky, svietniky, dekorácie, lepiacu pištoľ a floristický drôt. Ako základ môžeme použiť polystyrénový alebo prútený kruh, ktorý je pevný a ľahko sa s ním pracuje. Vetvičky z ihličnanov, ako sú smrek, borovica či jedľa, upevníme na základ pomocou floristického drôtu. Po vytvorení zeleného základu pripevníme svietniky a sviečky, ktoré môžu byť tradične fialové a ružové alebo podľa našej fantázie. Dekorácie ako šišky, sušené pomaranče, škoricové tyčinky a mašle prilepíme lepiacou pištoľou na rôzne miesta. Pri dekorovaní sa snažíme o harmonický vzhľad, aby veniec pôsobil vyvážene a esteticky. Pre dlhšiu životnosť môžeme vetvičky postriekať lakom na vlasy alebo pravidelne rosiť vodou. Výroba adventného venca je jednoduchá, kreatívna a môže byť krásnou tradíciou pre celú rodinu. Vlastnoručne vyrobený veniec prinesie do vášho domova jedinečnú atmosféru a radosť z vlastnej práce.